Takže nazdar, drahí vás Zenecraft a vítajte u ďalšej challengeovky. A dneska je to trošku také zmiešané, lebo vonku je teplo. A je tu šlahačka, škorica a Coca-Cola. Tak Coca-Cola je z kola. Dáme si škoricu. Dáme trošku. Ježiš. To je puding. Ale ako ide, tak to robí tá pena, podľa mňa. To je tá pena z koly. Ale vyzerá to je ako krupicová kaša, takže aj to také bublinkavé, vám to tu aj ukážem. Ale vonia to ako čupa čups, takže trošku ešte dám. To vyzerá jak nejakého Marťana, alebo čo. Čo je tak grcká. Tak. No. A toto idem vypiť. 3, 4. A tu len vidíte. Je to také zmixované, také práve, že. Ja viac tam tá kola. Počkajte, tu ešte trošku viac škorice. Neznášam škoricu. Chcem to zapiť kolou. No tak keď už som toto veľké, tak to musím dokončiť. Musím to dokončiť. Bé. Finish him. No, spravil som to. Ak sa vám tento diel páči, dajte like, keď nie, tak už ja neviem, čo s vami je, alebo neviem čo. Zdieľajte toto video, komentujte a napíšte mi do komentu, že aký challenge by ste chceli ďalší a nejaký spravím, alebo čo mám urobiť, nejaký let's play vlog, alebo niečo také, lebo ja už mám také výpadky pamäte, že už aj neviem, čo mám robiť, takže ja už som dement. A uvidíme sa v ďalšom deli. Čaute.